Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes vám poviem o mojom 6. nedeli a v podstate o mojich skúsenostiach ako prvorodičky s babetkom. A to malo byť prvé video, ktoré som chcela natáčať, ale nakoniec som sa odhodlala aj na video o pôrode. Takže ak vás zaujíma môj pôrod, tak si pozrite video z archívu. Dnes to bude teda o tom, čo pokračovalo po pôrode. Ja som porodila o 22:30 večer a pokiaľ ma ešte zašili, urobili všetké veci a pokiaľ som mala bonding, ktorý bol jednou z takých tých najzapamätateľnejších vecí na celom tom pôrode, tak prešlo veľa hodín, bola jedna hodina ráno, keď ma priniesli na izbu. S tým, že moju Elenku asi nechali, neviem, či jej robili ešte nejaké vyšetrenia, alebo proste ju nechali tam, aby ja som si odýchla. A ako prvorodička, ktorá som nemala skúsenosti, by som povedala, aj ešte vtedy som si myslela, že nie, nech mi určite nevezmu, ja budem s tým babetkom non-stop chcieť byť, ale vtedy, ako som ju porodila, a že mi ju vzali a mňa dali samú do izby, mi to prišlo veľmi fajn, v pohode, s tým, že som nemala nejako potrebu teraz hovoriť, že nie, nechajte mi moju dceru a neviem čo. Celkom som sa aj potešila, že sa o ňu postarajú a ja si oddychnem. O 5 ráno som sa zobudila na to, a zaspala som možno o 2 ráno, od 5 ráno som sa zobudila na to, že už som aj počula nejaký pohyb na chodbe v nemocnici a aj som si začala tak rozmýšľať, že kto vie, kedy mi ju prinesú, či vôbec mi ju prinesú, kto vie, aká to je nemocnica, porodnica, že ako to vlastne celé je, pretože všade to je inak, je to aj podľa smeny, ja neviem. Ako prvorodička som také veci neriešila, bola som rada, že pôrod dopadol. Alenka sa zobudila. Teraz počkáme, že či ocko to zvládne, alebo budem musieť ísť ja. Ale ako prvorodička som také veci neriešila, bola som rada, že som porodila, že je Elenka zdravá, že je v poriadku. A presne o tej 5 ráno, keď som sa zobudila a začala som na to myslieť, tak mi vošla do izby, zasa poviem, porodná asistentka, asi už to nie je porodná asistentka, dobro budem hovoriť sestrička, a povedala, že umyte sa, choďte sa osprchovať, vstávajte a chvíľu vám prinesieme bábätko. A ja som sa tak potešila, že mi ju prinesú. A moja prvá otázka bola, že musím sa ísť osprchovať. Tak mňa tak pozrela, že WTF, ty si rodila, si celá úplne mimo a nechceš sa osprchovať. Ja som asi 2 týždne po porode mala dosť takú hrôzu z teplej vody a čisto zo sprchy, pretože tá sprcha mi vyvolala tie najväčšie kontrakcie a celkovo som mala tak rozbité telo, že som si nevedela predstaviť sa vyzliesť hore, dole, vojsť do tej sprchy, nejak sa osprchovať. Samozrejme som to urobila, ale veľmi dlhé obdobie mi to nebolo po chuti a sprchovala som sa naozaj s veľkou hrôzou a odporom, pretože aj všetky tie stehy sú také iné, keď sú mokré, no proste. Tak, a potom mi priniesli Elenku. A vtedy sme nerozločná dvojka, sme najväčšie kamošky a mne naozaj prišlo, že v tej porodnici ona mi proste celý čas asistuje. Ja keď som ju obliekala, mne prišlo, že ona mi aj tými ručkami pomáha, nožkami, že to vníma. Normálne mi to prišlo v porodnici, že ona vie viac ako ja, ona vie viac, čo treba robiť a ona učí mňa. Fakt, to teraz keď sa na tým zamyslím, keď sú také citáty, že nie, vy naučíte dieťa, ale dieťa naučí vás. Tak asi mi to teraz dáva zmysel. Mne prišlo, že ona ma... Ja ešte smažím z jorky. Že ona ma naviguje, diriguje a ja som stále na ňu pozerala a som jej hovorila, že Elenka, my dve spolu všetko zvládneme. My sme skvelý tým a pamätám si, že takto sme sa tam gastovali. Ja som vám pred pôrodom a pred tým, ako som išla do porodnice, hovorila, že neviem, že či chcem sama izbu alebo mať s niekým izbu, neviem, či ako to bude. A keď som bola v deň v pôrodu v tej porodnici, tak za mnou prišli, že sa uvoľnila samostatná nadštandardná izba, či by som ju chcela. Som povedala, že OK, keby sa mi náhodou nepáčilo, aj to mi povedala, že keby sa nepáčilo, alebo čo, tak vieme vás prehodiť normálne, je to jedno, je to vlastne na vás. Tak som povedala, že áno.
a bola to najlepšia vec byť sama pre mňa. Ja som non-stop Elenke niečo rozprávala, non-stop som jej spievala, celý čas sme sa rozprávali a tým, že ste po porode, ja som tam v podstate v tej izbe bola skoro non-stop na hoľáka. Mala som tam priestor, takže som sa tam vedela aj prejsť, vedela som si tam rozložiť svoje veci, mala som samostatnú kúpeľňu, vecko a záchod, čo keď teraz som tam bola v porodnici a videla som, ako tie baby sú tam viaceré na izbe a chodia si po kľúčik, aby mohli ísť na záchod. Ten záchod je ďaleko a majú babetko v izbe. Ja som si vlastne v tej postielke, ktorá bola taká na kolieskach, preniesla Elenku ku dverám, mala som otvorené dvere a celý čas som ho videla. Čiže za mňa, moja skúsenosť je, že ak budem rodiť na budúce, chcem určite, určite sama izbu, bolo to veľmi super. Ďalšia vec bola, čo ma prekvapila a čo bola taká, že kvôli korone sme nemohli mať návštevy. Chvála Bohu, že sme nemohli mať návštevy, veľmi som s tým spokojná. A keď budem rodiť na budúce a budú môcť byť návštevy, tak ich zakážem, pretože dvakrát denne príde vizita kvôli babetku, dvakrát denne príde vizita za vás. Potom dvakrát denne prídu pani upratovačky, s ktorými tiež prehodíte reč. Potom prídu ešte raz, keď idú robiť nejaké hokusy pokusy s babetkom, keď idú jej brať krvičku alebo nejaké iné všelijaké možné vyšetrenia robiť. Čiže mne tých pár dní v porodnici zbehlo extrémne, ale extrémne rýchlo. A ešte som bola každú chvíľu na video hovore s Jankom, s mojimi rodičmi. Do toho mi písali kamaráti a už som bola taká, že som neládala. Neviem si predstaviť, že mňa ako prvorodičky by prišla nejaká návšteva, ja neviem, kamošky alebo nejaká vzdialenejšia rodina, to by som nedala. Samozrejme, bola dovolená cez chodbu kvázi návšteva, že mi rodičia, keďže manžel Janko bol v karanténe, on nemohol vychádzať z domu, keďže mi rodičia priniesli niečo, tak mi to vedeli nejako podať cez dvere a ja som im raz aj na vozičku tak dotlačila Elenku, tak pozerali tak z diaľky na ňu. Čiže taká návšteva by sa mi počítala, že okej, príde niekto, priniesie niečo, kukne na malú z rodiny, odcházim, dovidenia. Ale inak tie návštevy nie, čiže všetko mi hralo do karát. Aj že sa mi dostala tá izba, aj že bola korona a žiadne návštevy. Ja neviem, kto by sa ku mne ako keby chcel prísť pozrieť na návštevu, ale bolo to tak správne a bolo to tak fajn, že sme tam boli samé a že sme sa spoznali. To bol taký naozaj najkrajší čas, na ktorý budem veľmi rada spomínať na tie dni v porodnici. Áno, nevedela som sa hýbať. Nastavovala som si budík pol hodinu predtým, ako Helenka vstane, aby som si sadla, aby som vstala z postele, pretože som nevládala, bola som dobitá, zničená a ubolená. Ale spomínam na to strašne rada. Ako som na ňu pozerala, ako som pri nej spinkala. Bolo to super. Čo ale ma veľmi desilo, bolo návrat domov. Ja som proste vedela, že doma to bude oveľa stresujúcejšie a iné a že to bude realita. Doteraz to bolo tak, že som bola ja, posteľ, Lenka a vlastne takto sme fungovali pár dní. Ale teraz som vedela, že už príde reálny život, že už sme doma, že už treba robiť aj niečo iné a s tým babetkom sa nejak inak vžiť. Bude ju treba aj kúpať a všetky tieto veci a to ma veľmi stresovalo, takže keď mi v porodnici povedali, že dnes ešte nejdete domov až zajtra, tak som si povedala, že jes, ešte tu ostávam. Každá minúta v porodnici mi bola ale vzácna, lebo každú minútu som sa niečo nové naučila a ja som sa tých sestričiek pýtala. Prv som sa trochu ostýchala, pretože sa mi zdalo, že boli na mňa niektorí taký prísnejší a taký ráznejší, že daj pokoj. Ale potom si hovorím, že nie, ja to chcem vedieť a chcem sa opýtať, tak som sa začala pýtať a oni videli, že sa naozaj zaujímam, tak boli veľmi zlatí všetci tam. A hovorím, každú minútu som niečo nové pochytala, niečo nové som sa naučila. A keď tam som bola v porodnici, nakoniec to premenujem, to bude, že mojich pár dní v porodnici, nie 6. nedelie. A keď som tam tých pár dní v porodnici bola, tak som si zvykala na ten môj pomalý pohyb, to moje pomalé tempo, na taký ten chill, na taký ten na taký úplne takú harmoniu, len anglické slova mi napadajú. Sopa taký peaceful, taký kľud, taký pokoj. Taká atmosféra tam vládla.
No a keď po mňa prišli rodičia, keďže aj môj manžel bol stále v karanténe, do porodnice, tak to bolo myslím, že 23. decembra alebo 22. decembra. Dobre, to bolo skôr nejakého 20. decembra. Tak moja mamka je, ja som po nej, máme baterky v sebe, tak ona beha, rýchlo, hento, tamto, taška, toto, odskočieš, behaj, behaj, behaj. A ja vtedy z toho môjho pomalého tempa som zrazu bola, že a to na mňa prišiel taký stres. Len som chodila, kočíka som sa držala, jak som ho tlačila s tým vajcom k autu. A vtedy si hovorím, prišla realita. Dať babetko, hej, ako pre prvorodičku dať plienku. Obliesť ju. Ale dať dieťa oblečené do vajca v decembri. Tak to bol extrém. Našťastie mám najzladšie decko. Neplače, nerobí mi scény. Není taká uplačkaná. Fakt mi asistovala a pomáhala, takže sme to zvládli, lebo mi pomáhala, ale už pre mňa to bolo veľmi stres. No tak, jak sme sa naložili do toho auta a prišli sme domov, tak chvála Bohu, našťastie, keďže môj manžel bol v karanténe v inom byte, aby nás nenakazil, tak za mnou už 7 dní bývala moja mamka. Z jednej strany to bola najväčšia pomoc na svete a ja som vlastne každý deň jej asi stokrát povedala, že ďakujem, neviem, čo by som bez teba robila. A z druhej strany to bolo aj najstresujúcejšie na svete, pretože presne moja mamka má takú tú energiu ako ja, ktorú ja som vtedy nemala a ona všetko robí tak. A ja vtedy taká spomalená si hovorím, že wow, ja to nezvládam, je to na mňa rýchlo, všetko také. Takže taký som z toho mala pocit. No a to baby blues prišlo až doma a trvalo asi 10 dní. A pre tých, ktoré neviete, tak sa o tom aj píše, že to je bežná vec. Čo sledujem nejaké baby na internete, ktoré majú aj 3-4 deti, tak proste oni s tým rátajú a vyslovene vedia, že to príde, aj keď majú detičky, aj keď už porodili. Proste sa to očakáva. Zrazu ako sa vám tie hormóny zbláznené začnú meniť a telo ako je fyzicky, psychicky vyčerpané a celkovo tak príde také baby blues, príde taký stav, ktorý som zažila prvýkrát a som ho pomenovala, že úzkosť. Som si predtým v živote nevedela predstaviť, čo to je úzkosť, ale bol to taký pocit, že tak veľa nahromadeného stresu, taký pocit. Neviem to opísať, proste bolo to také niečo zvláštne. A veľa som plakala. Plakala som od dojatia, od radosti, od takého zúfalstva. A fakt to bol taký mix hormonálna burka. A u mňa to trvalo tých 10 dní. Do toho samozrejme boli ešte špeciálne veci s mojim telom, ako ma bolelo, ako sa čistilo, aké problémy všelijaké boli. Potom do toho aj kojenie a bolesti a všetky tieto veci a ten malý človek a poklad som si ešte vtedy nevedela tak nejako užiť. Ja som bola vďačná a rada, že ju mám. Ja som sa na mňa pozerala so srdiečkami v očiach doma, ale nevedela som si to užiť, pretože som mala sama so sebou problém. A keď prišiel Janko domov, to bola ďalšia vec, ktorej som sa veľmi bála, že on sa vráti. A on nevidel nič, čo sme my s mamkou tu za ten čas dokázali, pretože ona keď prišla so mnou z porodnice, tak mi pomohla v podstate pretriť všetko je oblečenie, aby sme to nejako mali dostupné. Prebeľovací pult, všetky tie veci, celý byt proste zariadiť, že tu je babetko zrazu. A sme si my dve vytvorili nejaký rytmus, no a keď prišiel Janko, tak bol ďalší stres, to som nechcela mamku pustiť domov. A mala som v pláne povedať, že Janik, vieš čo, ty ostaň žiť tam. A keď mala bude mať 5 rokov, tak to môžeš prisťahovať späť. Takže to bol ďalší stres, ktorý, ale musím povedať, že nemal dôvod, pretože Janko sa tej roli otca ujal veľmi, veľmi dobre a veľmi sa začal o nás starať, zaujímať, začal robiť naozaj veci, ktoré podľa mňa on v živote nečakal, že bude robiť. A veľmi mi doteraz
zjednodušuje život. Pekne sa o nás stará. Čiže toho stresu na začiatku bolo naozaj veľa a každá prvá vec, ktorá bola, bola extrémne stresujúca, napríklad hneď druhý deň z porodnice som mala ísť k doktorke s dieťaťom v zime. Rozbitá. Ledva som chodila, ledva som žila. Máte ísť samozrejme k pediatričke. To keď som napísala na internet, tak začala sa tam diskusia, že ale veď to má chodiť domov, ale veď je korona, to nechodí, ja neviem čo. Každý to má inak, každá pani doktorka iná, každá doba je iná, všetko je iné. Ja som proste musela ísť k pani doktorke a už to bol stres. A druhý deň sme išli na pohotovosť, tak to bol extrémny stres. A pre mňa bolo stres si predstaviť, že to babetko mám obliecť, niekde naložiť, niekde s ním ísť a vrátiť sa. Čo keď bude plakať? Toto bolo pre mňa úplne hrozné. A našťastie to všetko pominie, opadne a potom už sa s tým nejako začnete, sa s tým žijete. Teraz ešte je chladno, čiže ešte aj teraz je to také, že keď mi Elenka v polke prechádzky začne plakať, že niečo, tak ja ju z toho kočíka reálne vyťahnuť nemôžem, pretože by bola zima. Ale hovorím, už to nie je taký stres, ako to býval. Elenka sa zase ozvala, aj môj počítač, tak zistujem, že čo sa deje. A občas ona tak aj zo spánku sa rozpráva sama so sebou, tak neviem, či to je ono, ale povedala som Jankovi, že kdyby niečo priť. No a po tých 10 dňoch ten baby blues opadol a začala tá realita, ktorou každým dňom to bolo lepšie a lepšie. Každý deň je úplne iný, ale všetky sú super. A ja si to neviem vynachváliť. No a prerušujem túto časť, idem sa pozrieť na Elenku. Vítam sa späť, prešli asi 2 hodiny. Vôbec neviem, o čom som rozprávala, kde som skončila, ale tak to už býva, keď máte babetko asi. A takže idem ďalej. Mám tu kávu, ale nebudem ju piť vlastne. Položím si ju tu, nech to dotočím a potom si ju dám. A veci, ktoré mi nikto nepovedal, že to kojenie bude na začiatku tak extrémne bolieť. A mala som od vás pár pripomienok, že kojenie nemá bolieť, potom to robím nesprávne. Nie, ono to bolí, pokiaľ si bradavky nezvyknú, tak to echt bolí. A raz sa mi stalo, že prišla vizita, keď som kojila. Prv mi ukázali, že vlastne keď obchám do kutíka babetku maliček, tak ono sa vlastne pustí tej bradavky a že ho pekne odpojím. Ale raz prišla nejaká sestrička, ktorá mi malú vytrhla z bradavky a tam ju odkusla. Čiže mala som v podstate odkusnuté z bradavky, alebo tak odtrhnuté, keď by som to tak povedala. Dosť dlho, bolo to fest. A prvá moja príhoda, ktorá sa mi stala, že som si pozrela malej stolicu a mala tam také zrazeniny krvné. Hlavne, že keď som to dala do Google, tak ma skoro vystrelo, lebo to je extrémne nebezpečné. Behajte na pohotovosť počas Vianoc. A dám si monitor detský tichšie, aby to nebolo náhodou počuť. No a ja som si potom uvedomila, že mala jak saje, tak saje aj z tej bradavky krv, takže to sa je tam zrazilo. Čiže také super veci. Aj na babky som sa hnevala. Moje babke som hovorila, že babie, prečo si mi to nepovedala ona? Tak sa nehovorí, to na to každý príde sám. Yes, ja vám to hovorím, boli to extrémne a boli s tým rôzne problémy. Mala som aj zápal prsníka dvakrát. Ako, viete, mám ho prvýkrát. Boli to extrémne. Snažím sa, ja neviem, 24 hodín ten zápal nejako sa ho zbaviť, masírovať si tie hrčky a blbosti. Človek si povie, že nie, už sa to viackrát nestane. Ja som si to povedala, nie, to proste prišlo znova. A tretíkrát, keď to prišlo, tak som dostala aj zimnicu a triašku. Bolo to presne na Silvestra, čiže ja som na Silvestra. Tento rok aj Vianoce boli zvláštne, aj Silvester. Čiže aj na Vianoce, aj na Silvester som mala také, že nezabudnutelné. Čiže toto mi nikto nepovedal, to sa celkom hnevám. Toto, že stolica babetka je žlto-oranžová. Wow, to som tiež nevedela. Teraz sa veľa z vás možno bude klepať po čele, že WTF, prečo si to nevedela? No proste nevedela som, tiež mi to nikto nepovedal. Nie je to vec, ktorú potrebujete vedieť predtým, ako porodíte babetku, ale je to tiež také zaujímavé, čo mi bolo. No a celkovo ten stav tých bolestí a čo sa s vami deje je zvláštny. Plus dodnes smrdím, extrémne sa potím. Už prešli, o chvíľu to budú 3 mesiace,
čo som porodila a sestrička mi povedala, že no, do leta ste okej. Okay. Pokiaľ do leta mám tak smrdieť, tak juchu. Ešte, že som teraz v zimných mesiacoch. Je to proste opäť hormóny a to telo. Zasa vec, ktorá je taká super. Teraz sa mi pre istotu vybila aj baterka, však čo by nie. No a úplne najväčší stres pre mňa bol, ale takže som povedala, že som v strese a dokonca som nevedela zaspať, čo je u mňa úplne zvláštne. Keď som mala ísť k pánovi gynekologovi po 6. nedeli na kontrolu, pretože Elenka ostala prvýkrát v 6 týždňoch sama s našimi. Keby to bolo, že na nejaký termín, presne na čas, tak ešte ako, ale mala som e-časenku, do ktoré mám na druhej strane mesta. A teraz to celé stihnúť. Ježiš, to bol strašný stres. A keď som si tam ľahala na tú kozu a môj pán doktor sa ma pýta, že no ako Lenka? Tak ja, že rýchlo, dieťa mám doma, kontrolujte. Tak sa smial. Inak teraz, keď si tak späť nespomínam, tak bolo veľmi fajn, keď sa pozrela na tie záznamy z pôrodnice a ma pochválil, že Lenka, veď to je skoro 4-kilové babetko, tak to ste dobrá. Tak to bolo také milé, ako vie, čo má povedať, ale napríklad manžel ma doma nepochválil. No a to bol fakt, že veľký stres. Toto si tiež pamätám, že fú, bez dieťaťa byť. A čo by som vám ešte také povedala? No je to sranda, teraz je to ale opäť teraz je to úplne iné, aj sa na to úplne inak pozerám. Keby som mala mať druhé babetko, tak som oveľa lepšie pripravená, samozrejme. Ale myslím si, že by som tie baby blues mala stále tiež. Tiež by to bolo také burlivé pre mňa. No a aby som mi napadlo, chcem sa vrátiť, to som presne o tom rozmýšľala, že vám ešte poviem. Keď mi pán doktor povedal, že všetko je v poriadku a že môžem robiť všetko normálne a že aj sexovať, tak v momente som povedala, že mám určite. Tak sa zasmiala a povedala, samozrejme nemusíte. A to bola aj moja taká dosť závažná dilema, ktorú som tak vnútorne riešila, že ako to potom bude, či to nebude bolieť, či to bude príjemné, ako ja sa budem cítiť fyzicky, ale aj psychicky, predsa len už nevyzerám ako vyzerám a predsa len aj ten pocit, to sebavedomie ženy tomu veľa dáva a tak. No ale našťastie som mala zbytočné obavy a také strachy, lebo našťastie je to, dajme tomu, že také isté ako predtým, ak nie lepšie, čiže... A tiež bola sranda po takej dlhej pauze tých 6 týždňov opäť sa vrátiť k tomu hobby. A tak sme sa smiali. Čiže je to také, no. OK. A teraz má Elenka 3 mesiace. No ešte nemá, o chvíľu bude mať. A už sme fakt, že tým. Už je to... Už nie som v strese, už som uvoľnená. Sa aj nalíčim, to v podstate od toho 10. dňa som aj moja mamka videla a mi hovorí, chod si muť vlasy, chod sa nalíčiť, lebo vie, že vtedy sa cítim dobre a vtedy sa fakt cítim ako taká, ako sa to povie, taká super žena, že zvládnem viac, že som to zase ja, že sa vraciam, lebo nikdy od malička som si hovorila, že keď ja budem mať raz deti, nikdy sa nič zo mňa nestane, žena s vyťahanými teplákmi, s obrovskými kruhmi pod očami, zmordovaná a zničená zo života, ktorá nemá vlastný život. Elenka je u mňa na prvom mieste, ale šťastná mama je pre mňa najviac. A ja si z detstva pamätám, že ja ako dieťa som bola vtedy šťastná, keď bola moja mamka šťastná. Takže ja chcem byť tiež šťastná mama, šťastná manželka, šťastná žena, veselá žena a vtedy viem, že aj moje dieťa bude šťastné. Či chcem druhé dieťa po pôrode a tak, všetky tieto veci, hej, uvidíme, či budeme mať babetko a kedy, aha, či sa to podarí, to je vo hviezdach všetko, ale chcem fakt, že pár dní po pôrode som si povedala, že nie, ešte sa si pamätám, že som aj plakala, že som povedala, že ja už to druhýkrát nedám, ale ja revala som a hovorím si, že aj som mu Jankovi hovorila aj našim, že akože ja veľmi chcem, aby Elenka mala súrodenca, ale ja už to nedám, ja to nechcem. Ja už toto zažiť nechcem. Plakala som s tým, že som mala výčitky, samozrejme hormóny. A 3 mesiace, jasné, otehotneť teraz. Dobre, budú 2 decembrové deti, super.
A dajte mi vedieť vy vaše pocity v tom 6. nedeli, ako ste to prežívali. Každé to máme samozrejme inak, toto bol môj pohľad a zase také moje rozprávanie. Som rada, že vás to baví, viem, že vás to baví, preto to točím. Ďalšie videjko, ak sa k tomu kedy dostanem, lebo viete, teraz som to točila v čase, keď som chodila kočikovať. A dneska som nebola, tak som to natočila. Čiže keď sa k tomu dostanem, tak by som chcela vám povedať o veciach, ktoré určite si neviem vynachváliť, čo sa týka... Inak som si všimla, že strašne často neviem, čo sa týka, mala by som si to odvyknúť. A veci pre babetko, ktoré sú pre mňa dôležité a ktoré som rada, že máme. A potom by som aj chcela nejaké iné témy. Vlastne sa povedala, že mi niečo nenapadlo, či čo. Aj, dobre. Dobre mi to padlo. Sa teším, že som to natočila. Pochválim Alenku, že bola zlatá, že spinkala, že mama to dala. A ja sa teším, že ste si pozreli toto video. Ak ste sa náhodou nejaké nové dostali sem, tak som zmonitorovala, nakamerovala aj moje tehotenstvo. Týždeň po týždni, keď bolo niečo zaujímavé, tak už si to pozrite. Nebola som tam taká optimistická, ale tak ako som celé moje tehotenstvo hovorila, že tehotenstvo si neužívam, ale užívam si výsledok. Volá mi kuriér, učím sa s vami, čaute.